V novembri 2023 pribudla ďalšia časť cyklotrasy R17 na bratislavských Mlynských Nivách. Začína na križovatke s Košickou ulicou a končí pri kruhovom objazde pri Turčianskej. Vedie popri biznis centre Nové Apollo, s výstavbou ktorého aj súvisí. Na to, aby sa dalo hovoriť o predĺžení trasy pred autobusovou stanicou, chýba priechod pre cyklistov cez Košickú. Cyklistická cestička tak začína až za 50-metrovým prerušením. Prvá časť je spoločná s budúcim okruhom O3, ktorý bude po pár metroch pokračovať vpravo pripravenou odbočkou po Pláteníckej ulici na most Apollo. Samotná cestička je z červeného asfaltu a je pomerne široká, takže umožňuje aj opatrnejšiu jazdu dvoch cyklistov vedľa seba bez blokovania protismerného jazdného pruhu. Šírku cyklotrás v Holandsku v území podobného charakteru však nedosahuje. Na križovaný s predĺžením Súkeníckej pribudol cyklistický priechod, za ním nasleduje dvojica pomerne ostrých zákrut. Trasa ďalej vedie medzi cestou na severnej strane ulice a parkoviskom. Pozdĺž parkoviska chodník chýba, čo je zrejme jedným z dôvodov, prečo miestami trasu využíva viac chodcov ako cyklistov. Ďalším môže byť nezvyk a neuvedomenie si toho, že ide o cyklotrasu, napriek pomerne jasnému odlíšeniu červeným asfaltom s bielou stredovou čiarou. Tento úsek končí pred kruhovým objazdom pri Turčianskej ulici. Do výstavby pokračovania treba ísť ďalej vo vozovke. Vjazd na cyklotrasu od kruhového objazdu je na prvý pohľad trochu nečitateľný. Z kruhového objazdu je spravený nájazd na vydláždené nárožie a na opačnej strane nadväzuje zjazd do vozovky. Až potom začína samotná cestička pre cyklistov. Na vjazde a výjazde z parkoviska neprechádzajú cyklisti cez cestu, ale šoféri cez cyklistickú cestičku. Takéto riešenie nabáda k vyššej opatrnosti vodičov aut a zároveň jasne zvýrazňuje prednosť cyklistov. Napriek tomu, že cyklotrasa zatiaľ vedie, ako sa hovorí, odnikiaľ nikam, tak ľudia na bicykloch ju už napriek tomu začali používať. Určite je dôležité stavať aj čiastkové úseky cyklistickej siete, keď už kvôli ničomu inému, tak preto, že bude neskôr potrebné dostavať menej úsekov. Nemožno rozhodne čakať, že bude celá sieť postavená v krátkom čase či dokonca naraz.